Každá generácia mala svoje trendy, ktoré boli extrémne populárne. Avšak žijeme v dobe, kedy sa trendy menia extrémne často a niektoré ani nestihneme postrehnúť. Najnovším trendom je plyšový prívesok na kľúče, ktorý sa volá Labubu a totálne zjedol celý internet. A niektorým ľuďom aj kus z peňaženky. My sa dnes pozrieme na to, čo to vlastne je. Čau, ja som Slážo a ak si tu nový, určite hoď odber, aby si nezmeškal žiadne moje nové video. A ak zháňaš nejaké mocné fity na leto, určite bež na fučo.sk, kde môžeš použiť kód SLANSI10, dostaneš zľavu na celú tvoju objednávku. A ak ma chceš podporiť, určite sa pridaj k členom tohto kanála. Získaš rôzne výhody, ako napríklad bonusový obsah, videá o deň skôr a ďalšie drobnosti. Ak používaš internet, alebo máš deti, alebo si len tak išiel po ulici, určite si zachytil názov Labubu. Je to najnovší trend, ktorý aktuálne búra internet. Ide o malú plyšovú hračku, ktorá za mňa má veľmi strašidelný a nepríjemný výraz a môžete si ju zavesiť na kľúče, ale sú aj ďalšie rôzne iné veľkosti. Ľudia sa po tomto trende idú zabiť a ak ho nemáš, tak si niktož. Aspoň tak si predstavujem, že Gen Z reaguje, alebo možno už dokonca generácia Alpha. Mňa však zaujíma, kto túto vec vlastne vymyslel. Prečo je taká drahá? Prečo je to taký trend? A zároveň sa pozrieme aj na históriu plyšákov, povieme si o zberateľstve a vlastne celkovo o popkultúre. Myslím si, že som tu vystruhal celkom zaujímavé video, tak dosť bolo kecov a poďme na to. Ako pri každom mojom videu aj dnes si dáme trošku histórie, pretože bez nej by sme neboli tam, kde sme. A zároveň nám trochu pomôže pochopiť tento dnešný trend. Bábiky a plyšové zvieratká máme medzi sebou už dlhé roky. Dokonca prvé handerné bábiky vyrábali už starovekí Egypťania, ktorí pomocou starých natrhaných látok, papirusu a rôznych sušených listov vytvorili malé postavy, ktoré reprezentovali ľudí. Vyzerali veľmi strašidelne, alebo teda skôr nazvem to, že použito. Tieto postavy slúžili deťom na hranie a dospelým na rôzne náboženské rituály. Avšak za úplne prvé takéto bábiky môžeme považovať tzv. Náboženské idoly, ktoré si dovolím povedať siahajú až ďaleko k neandertálcom. Objavil som takú super knihu, ktorá sa volá že Dolls. Neviem, či sa dá ešte zohnať aj fyzicky, pretože ide o veľmi starú knihu, ale dá sa kúpiť online a je tam vlastne absolútne celá história od nejakého prvého drievka alebo od prvej kostičky, ktorá vyzerala ako panáčik až po dnešné, no teda nie dnešné, ale po moderné bábiky tej doby. Preskočíme teraz veľkú časť histórie do roku 1790. V tomto roku bol vynájdený prvý šiaci stroj Thomasom Saintom v Londýne a o kúsok neskôr v roku 1835 George Baxter patentoval farebnú tlač a s ňou prišla možnosť tlačiť aj na látky. Kombinácia týchto dvoch vecí umožňovala tvoriť prvé plyšové zvieratka a handerné bábiky už nevyzerali ako niečo, čo bolo 10-krát použité na toalete, ale vyzerali normálne. Napríklad ako Raggedy Ann, ktorá vznikla v roku 1915. Avšak za prvé plyšové zviera sa považuje tvar slona, ktorý bol vyrobený z plste, bol vypchatý a slúžil na odkladanie špendlíkov. Tento výtvor vyrobila istá Margaret Steiff, ktorá v roku 1880 založila Steiff Company. Bola z Nemecka, je dosť možné, že sa jej meno číta Steiff. Jej synovec Richard Steiff v roku 1903 navrhol jemnučkého medvedíka, ktorý bol vyrobený z látky, ktorá pripomína skutočnú srsť a bol inšpirovaný skutočnými medveďmi, ktoré Richard študoval a kreslil v zoologickej záhrade počas jeho štúdia v Stuttgarte. Dal mu názov 55PB. Číslo 55 reprezentovalo jeho výšku v centimetroch, keď medvedík stál, písmeno P znamenalo plaš, teda plyšový, a B beweglich, teda pohyblivý. Bola to prvá takáto hračka na svete. Dnes sa dá redesign kúpiť priamo v obchode Steiff za cenu 200 €. Ak by som mal dať za hračku 200 €, tak by to bol presne takýto plyšový medvedík, inak na ich stránke majú absolútne krásne plyšáky. Viem si presne predstaviť kvalitu týchto plyšákov a tie ceny sú tiež celkom uletené, nejakých 60-70 € za plyšového medvedíka alebo nejakú inú plyšovú zvieraciu hračku. Hej, pokiaľ je to kvalitné a vydrží to 4 generácie, prečo nie? Ale v Amerike v rovnakom čase taktiež vznikal plyšový medvedík. Vyrobil ho ruský imigrant Morris Michtom.
Ten sa inšpiroval vtedajším prezidentom Theodorom Rooseveltom, ktorý bol často zobrazovaný na politických ilustráciách s medveďmi, ktorých skrotil a niesli názov Teddy Bear, akože Teddyho medvedíci. Tá politická symbolika mi nie je úplne jasná, ale keď som si pozrel všetky tie ilustrácie, tak si myslím, že ide o to, niektoré medvede reprezentovali napríklad dôveru a tým, že vtedy Theodore Roosevelt bol veľmi silný prezident, tak skrotil všetkých týchto medveďov. I guess. A tieto ilustrácie s medveďmi údajne vznikli vďaka tomu, že Theodor na jednej z polovačiek odmietol zastreliť zajatého a zraneného medveďa. Všetko sa to spojilo dokopy a toto je výsledok. Plyšový medvedík. No a vďaka industriálnej revolúcii bola možná veľkovýroba, tá zapríčinila to, že sa plyšové hračky, respektíve plyšové zvieratka, čoskoro dostali do rúk miliónom detí. Ešte takú zaujímavosť chcem spomenúť, keď už sme pri týchto plyšákoch. V roku 1921 istý Christopher Robin Milne dostal na svoje prvé narodeniny plyšového medvedíka. No nebol to hociaký medvedík, volal sa Winnie. Kúpili ho v hračkárstve Harrods v Londýne a meno dostal po medveďovi, ktorý žil v londýnskej zoo. No a otec Christophera, Alan Alexander Milne, bol natoľko inšpirovaný týmto plyšovým medvedíkom, že napísal zbierku rozprávok s názvom Winnie the Pooh. No a na tejto fotke vidíme originálne zoskupenie plyšových zvierat, ktoré inšpirovali autora, aby vytvoril postavy v príbehoch. Tiger, oslík, prasiatko, klokán a v strede medvedík. O tom, že tieto zvieratka vyzerajú ako keby boli na trojtyžňovej krekovej party, sa nebudeme ani baviť, ale keby ich chcete vidieť naživo, tak sa dajú vidieť v New York Public Library. Materiály, z ktorých sa plyšáky vyrábali, sa tiež vyvíjali postupom času. Najskôr plsť, zamat alebo mohér a plnené boli konskými vlasmi, šúpolím alebo dokonca drevenými pilinami. Nič nie je lepšie ako zobrať veľkého plyšového maca, lahnúť si naňho z celej sily a drevené piliny vám poškriabu celú tvár. Po druhej svetovej vojne prišli na trh syntetické materiály a tie sa používajú na výrobu plyšákov dodnes. No a vďaka deťom, ale aj dospelým a rôznym sviatkom ako napríklad narodeniny, Valentín alebo Vianoce sa zisk len z plyšových zvieratiek blíži k 8 miliardám dolárov za rok. No dobre, ale o plyšákoch už vieme, tak prečo ich vlastne zbierame? Vlastne prečo zbierame čokoľvek ako ľudia? Môžeme zbierať známky, gombíky, zápalkové krabičky s rôznymi dizajnami. Ja mám dokonca tu na poličke niekde nejakú knihu, volá sa to, že Czechoslovakian Design a sú tam nailustrované všetky rôzne krabičky od zápaliek, ktoré v Československu boli vyrobené. Naši rodičia zbierali C-čka. Ja keď som bol malý chlapec, tak som zbieral NHL nálepky do albumu. Neskôr to boli Pogy a samozrejme najväčší hype mali Pokémon karty, ktorých som ja mal cez 500. Vôbec som nevedel, ako sa s nimi hrá, ale vždycky sme sa s nimi nejako zabavili a dnes absolútne netuším, kde tieto kartičky skončili. Keby som vedel v tej dobe, že dneska možno medzi tými kartami, myslím si, že určite, by bola nejaká karta, ktorá bude stať 100 000, tak si ich nechám. Ale hej, to nemohol nikto predpokladať. A keď som bol tínedžer a začal som chodiť na strednú školu, tak som zbieral neospravedlené hodiny, ale okrem iného aj vintage foťáky. Niektoré nefunkčné, na niektoré som fotil roky a k tomuto hobby som sa vrátil aj dnes. Dávam si veľký pozor na to, čo kúpim, v akom stave to kúpim a snažím sa kúpovať veci, ktoré fungujú a viem ich používať. Platne sú tiež vec, ktorú zbieram a absolútne milujem takúto analogovú hudbu. Funko Pop figurky, ktorých som mal plné police, Bear Bricks, postavičky, ktoré tu niekde sú tam hore, ale to vy nevidíte. Musím sa zastaviť, lebo tu budem menovať 4,5 hodiny všetky veci, ktoré som kedy zbieral a ktoré sa zbierať dajú. Ale je to skvelá príležitosť na to, aby sme sa možno zastavili, aby si dal člena, ak ho ešte nemáš, alebo odber, ak ho tu ešte nemáš a napíš mi do komentáru, čo ty zbieraš alebo si zbieral. Otázka znie: prečo? Podľa psychológie je zbieranie predmetov poháňané potrebou mať veci pod kontrolou. Mať poriadok a pomyslenie na kompletnosť nás teší a stimuluje naše mozgy. Totižto vo svete, kde vládne chaos a veci sú nepredvídateľné, sme radi, keď máme vďaka kontrolovanému zbieraniu a organizovaniu predmetov stav
poriadku. Predstavte si perfektne zorganizovaný album plný Pokémon kartičiek, kde sú zoradení Pokémoni podľa sily, podľa farby, podľa typu. Už len pomyslenie na to ma robí šťastnejším. A to nemám moc výdrž v udržaní zorganizovaných vecí. Ďalším aspektom zbierania aj populárnych vecí je určitá dávka nostalgie. Tu môžeme vidieť napríklad pri Pokémon kartách, ale aj pri veciach ako je práve Labubu. Vracame sa späť k pekným a bezstarostným časom, keď sme boli deti, neriešili sme dospelácké problémy a vychutnali sme si otvorenie nového fake balíčku Pokémonov z miestnej večierky. Avšak asi najsilnejším dôvodom práve v dnešnej dobe je jednoducho trend. Milióny ľudí majú okamžitý prístup k sociálnym sieťam, kde tvoria obsah ďalšie milióny ľudí. Ak je niečo na sociálnych sieťach populárne, dostávame pocit, že to musíme mať aj my, aby sme boli trendy, aby sme boli niečo súčasťou, aby sme niekam patrili, pretože to máme hlboko zakorenené v sebe ako ľudia. Byť súčasťou nejakej komunity. Tieto skupiny môžu byť chvíľkové a povedal by som, že veľmi mainstreamové, alebo potom dlhodobé, ako napríklad hráči Warhammeru, ktorí si kupujú armády, stavajú ich, malujú ich a potom proti sebe zápasia dlhé hodiny. Ježišmarja, je to hrozne cool. Minule som sa zmotal na takého týpka, ktorý len vyrába tieto figurky, respektíve stavie ich a maluje ich a pozeral som ho asi 250 hodín. Prosím vás, ak sa v Prahe dejú niekde takéto Warhammer zápasy alebo Magic the Gathering, napíšte mi, prídem sa tam pozrieť. Veľmi ma to fascinuje. Existujú ľudia, ktorí dokonca zbieraniu veci z určitej franchízy obetovali celý svoj život. Videl som niekoľko dokumentov, napríklad o typkovi, ktorý má najväčšie múzeum zozbieraných vecí z franchízy Star Wars. Má tam predmety, ktoré vlastnili herci, ktoré prišli priamo z Lucas Arts štúdia. Videl som dokument o pánovi, ktorý zbiera Hot Wheels autíčka, odkedy bol malý chlapec a má tam kúsky, ktorých je napríklad že len 10 na svete a jeden stojí $50,000. No a potom sú ľudia, ktorí zbierajú napríklad Lego a niektoré stavebnice ani len neotvorili, nakúpia ich niekoľko, aby ich potom mohli buď reselovať, alebo si ich nechajú ako nejaký status symbol, by som až povedal. No a na základe zbierania týchto vecí vznikajú komunity, ako som už povedal, no a tie komunity medzi sebou networkujú, spájajú sa, vznikajú tam nové vzťahy, nové priateľstvá, môžu medzi sebou obchodovať, vymieňať si veci, dokonca vznikajú obrovské veľtrhy, kde sa nadšenci z týchto rôznych komunít stretávajú, sú to až také konvencie obrovské. Nedávno som narazil na týpka, ktorý robí videá z toho, že zbiera retro hračky a niekde v Amerike chodí do takých gigantických skladov, kde ďalší ľudia predávajú tieto retro hračky. Niektoré majú naozaj obrovskú zberateľskú hodnotu a niektoré sú už povedzme, že bordel, ale je to fascinujúce to sledovať, že čo všetko ľudia môžu zbierať. Za mňa je takéto zberateľstvo absolútne v poriadku, je to krásne a je veľmi obdivuhodné, alebo teda aspoň ja osobne veľmi obdivujem ľudí, ktorí obetujú svoj život alebo majú ako hobby nejakú kolekciu, nejakú zbierku a dokážu ju naplniť celú. To je úplne, že wow, klobúk dole. Avšak zbieranie vecí môže byť aj nebezpečné, ak sa pretaví v akési kompulzívne kupovanie vecí, len aby sme ich doplnili do tej našej nejakej kolekcie. Môžeme sa tak dostať do finančných problémov, môže to spôsobiť nejakú určitú izoláciu, mentálne problémy. Ak si na to nedáme pozor, môže to zájsť až do extrémov, ako je napríklad hoarderstvo. Ak ste videli moje vlogy z Prahy, ktoré som robil, tak tam sa viackrát opakovala taká myšlienka, že som veľmi zahltený, respektíve overwhelmed vecami, ktoré mám, keď sú na jednej kope. Nerobí mi to vôbec dobre. Neviem si predstaviť, že by bol zo mňa taký ten extrémny hoarder, ktorý žije medzi starými novinami alebo akýmikoľvek predmetmi. Baktérie, špina, krysy, choroby, nie úplne najlepšie podmienky na život. Tých videí som videl tiež niekoľko za svoj život, rôzne dokumenty a vždy som bol z toho, že veľmi asi smutný, by som povedal. Ak náhodou máte extrémne veľa vecí, či už oblečenia, alebo nejakú techniku, alebo akýchkoľvek predmetov, ktoré dlho nepoužívate, predajte ich ďalej, alebo ich niekomu darujte. Takže aby som to zhrnul. Veci ako ľudia zbierali sme a vždy zbierať budeme. Dáva nám to pocit poriadku, nejakej kolekcie, dokážeme si vďaka tomu možno nájsť nejakých nových kamošov, vieme byť súčasťou nejakej väčšej komunity so zdieľaným záujmom. Pokiaľ nás to nedostane do nejakých
nejakých finančných problémov a dokážeme to udržať na úzde a nikomu tým neublížime, tak je to úplne v poriadku. Horšie je, keď sa necháme ovplyvniť zbytočnými trendami, ktoré sú populárne na sociálnych sieťach a chceme byť súčasťou týchto trendov len preto, aby sme zapadli a aby sme boli cool medzi našimi rovesníkmi. Aj tak to o chvíľku vyprší. Ja som zahrnul tieto dve hračky do dnešného videa preto, lebo mi extrémne pripomínajú Labubu a ja keď som bol malý, tak mali rovnaký hype aj v tej dobe, ako má dnes Labubu. Začnem Mončičákom. Bábika Mončiči vznikla v roku 1974 tvorcom menom Koichi Sekiguchi, ktorý bol prezidentom spoločnosti Sekiguchi Company. Venoval sa výrobe hračiek. A toto inak bola zaujímavá informácia, lebo ja som si celý čas myslel, že Mončičák vznikol v Československu, alebo teda v ZSSR a bola to hrdá socialistická hračka. V istom období sa Sekiguchi rozhodol, že skúsi vyrobiť niečo inovatívne. Moc sa im totiž nedarilo s ich obvyklými produktami, ako boli napríklad bábiky, a tak sa rozhodol spojiť bábiku a plyšáka dokopy. Použili formy na vytvorenie rúk, nôh, tváre a ostatok bol vyrobený z plyšu. Čo sa plyšákov týka, vyrobili aj ovečku alebo zajačika, no jediný Mončičák sa ihneď uchytil aj na európskom a americkom trhu. U nás vo vtedajšom Československu sa tieto mončičáky dali kúpiť v Tuzexe, no nevie sa, či to boli praví mončičáci z Japonska, pretože títo boli dovážaní z Maďarska. Je dosť pravdepodobné, že nemali licencie na to, aby sa tam predávali. Predajca hračiek David Drtina v jednom rozhovore uviedol: pri pohľadu zblízka totiž bylo patrné, že mají iné tvářičky. Tí japonští byli takoví veselejší. Áno, no, títo z Maďarska, čo prišli do Československa, asi zacítili vlnu socializmu, tak boli takí posmutnejší, no. Títo mončičáci mali rôzne podoby. Hippisák, ženích, starý dzedo s babkou, a keby idete do Japonska, určite nájdete obchod venovaný len im. Dokonca existoval aj zábavný park s mončičí tematikou a niekoľko animovaných seriálov. My sme doma mali, tuším, jedného alebo dvoch mončičákov, ale myslím, ak si správne pamätám, nemali žiaden špeciálny oblečok ani nič, boli to proste len také tie obyčajné mončiči opičky. No a ďalším takýmto zberateľským fenoménom boli tzv. Trolovia. Ja som ich mal doma mŕte veľa a dokonca si pamätám dodnes také katalógy, ktoré boli venované len týmto trolom a mohli ste si tam listovať, boli tam rôzne kolekcie, boli poukladané v takých ako keby scénach, no proste katalóg trolov. Dneska je taký katalóg trolov vo facebookových komentoch. Táto ikonická postavička má veľmi zaujímavú backstory. Pôvodne dánsky pekár Thomas Dam musel vymyslieť, ako uživiť svoju rodinu, pretože dodávky múky v tej dobe boli veľmi mizivé. Pracoval ako rybár na lodi, dokonca predával drevo a keď sa vrátil domov, vyrezával malé škandinávske mytické kreatúry z dreva. Hlavne teda pre svoje deti a najmä pre dcérku Lily. Neskôr začal tieto hračky aj predávať a dokonca urobil viacero drevených skulptúr do rôznych obchodov po celej Škandinávii. No v roku 1959 mu bohužiaľ nezostali žiadne peniaze na vianočný darček pre jeho dcérku Lily, tak vystrúhal dreveného trola, ktorý mal vlasy dohora, ako keby ho trafil blesk, vygúlané oči a bol hrozne milý. Decká v meste Gjol túto postavičku chceli tiež, lebo sa im páčila, a tak Thomas založil výrobu Dam Things, ktorá začala produkovať týchto trolov z plastu pod názvom Good Luck Trolls, no a pár rokov na to dobili svet. Hlavne v USA, kde kvôli chybe v trademarkoch mohli tieto postavičky vyrábať rôzni ľudia, ktorí ich imitovali. Tu by som sa na chvíľku zastavil, pretože tento fuck up s ochrannou známkou je extrémne zamotaný v tomto prípade. Môžem vám linknúť do popisku nejaký článok, kde je to celé vysvetlené, ale pravdepodobne sa stalo to, že Thomas si to zle zaregistroval, viacero firiem to potom začalo vyrábať po celom svete, nielen v USA. No a mohol by som o tom urobiť celú kapitolu. Jednoducho, nakoniec sa stalo to, že prišlo DreamWorks Animation Studio, ktoré kúpilo licenciu, výhradnú licenciu na týchto trolov, ale Thomasovi Damovi dovolilo mať licenciu na Škandináviu a tým sa tento spor ukončil. Tiež vznikli filmy ako Trolls, kreslené seriály a dokonca aj videohry. No neviem, či je dneska táto mierne strašidelná postavička ešte stále taká populárna. Sem tam si
si ju niekde všimnem, alebo teda skôr v nejakých večierkach a pravdepodobne v Dánsku je ešte veľmi silná táto postavička, keďže je to z ich kultúry a dovolím si povedať, že popkultúrna ikona istej doby už dnes nie je taký trend ako kedysi. Dnes je totiž trend niečo veľmi podobné ako Mončičák a Troll. A je to postavička s názvom Labubu. Niekto sa ma pýtal v komentároch, či ma neboli ruka z držania toho mikrofónu a extrémne mi práve strpla. Musím to nejako inak vymysleť. No konečne sme sa dostali k podstate dnešného videa, ale myslím si, že všetky predošlé kapitoly nám pomohli vysvetliť, prečo je Labubu taký veľký ošial. Labubu je meno hlavnej postavičky v tejto franchíze. Ide o elfskú kreatúru, ktorá je súčasťou skupiny The Monsters a túto skupinu vytvoril umelec Kassing Lang, dánsky autor žijúci v Hongkongu a pôvodne išlo o knižnú trilógiu s názvom The Monsters Trilogy, inšpirovanú nordickou mytológiou, ktorú tento autor vydal v roku 2015. Ja som túto knihu našiel, vypredanú a mala poslednú cenu $525. Tým, že vlastne táto postavička má taký hype, tak tým dostali hype aj akékoľvek ilustrácie a vlastne tvorba tohto umelca. V roku 2019 istý čínsky gigaobchod s názvom PopMart kúpil licencie a výhradné právo od tohto umelca na tieto postavičky a začal z nich vyrábať tzv. Blind boxy. To je obrovský fenomén dnešnej doby. Možno to poznáte z Counter-Strike alebo z rôznych iných hier, kde si kúpite akože lootbox, krabicu, ktorá obsahuje rôzne predmety a vy neviete, ktorý z tých predmetov dostanete. Je tam tiež zberateľský faktor. Neskôr z online to prišlo aj do offlineového sveta, kde rôzne hračky ste si mohli kúpiť v týchto blindboxoch, ja neviem, nejaký SpongeBob, minifigurky z Lega sú veľmi populárne, to má už nejakých 25 sérií alebo 27 sérií. V jednej sérii, ja neviem, je 12 figuriek, každá je veľmi špecifická a vy si ich môžete všetky pozbierať. Je na tom taký zvláštny psychologický faktor. Je nejaká kolekcia veci a sú tam obyčajné až po ultra rare veci a vy teda neviete, ktorú z nich dostanete a chcete ich logicky všetky, lebo ste zberateľ a potrebujete mať celú kolekciu. Na jednu stranu je to divné, že prečo by som si mal kúpiť niečo, čo neviem, čo bude vlastne, keď to otvorím, ale na druhú stranu to úplne chápem, lebo je to vlastne hra. Princíp teda určite chápete. Medzi tieto postavičky, ktoré PopMart kúpil, patrí Labubu, Zimono, Tikoko, Puka, Pato, Jaja, Vos, Monster Boy, Pipo a Spooky. Neviem teraz konkrétne, že či spravili blindboxy zo všetkých týchto postavičiek ako kolekciu, alebo čisto len z Labubu. Mimochodom Labubu je dievča, kebyže náhodou chcete vedieť, to som sa dočítal. No a tieto Labubu blindboxy, kde vlastne v jednom sáčku alebo v jednej krabici máte jednu túto postavičku a vy neviete ktorú, sa predávali za nejakých $20 až $30. Okamžite sa stali veľkým trendom na TikToku. Dnes myslím, že cez 2 milióny používateľov použilo hashtag Labubu a otvárajú tieto blindboxy a to si všetko ešte pozrieme. Ale absolútny jadrový výbuch, čo sa Labubu trendu týka, nastal, keď speváčka Líza alebo Liza z K-pop skupiny Blackpink, prosím K-pop fanúšici, ja viem, že vás je miliarda, nezabite ma za to, ak som to zle vyslovil, začala ukazovať s týmto Labubu na sociálnych sieťach, v rozhovoroch, začala o tom rozprávať a ľudia si to samozrejme začali všímať a bing, do toho prišla Rihanna, ktorá si tiež kúpila Labubu, do toho prišla Dua Lipa, ktorá si taktiež kúpila Labubu, no a zrazu mali Labubu úplne všetci a všade bolo Labubu a ja som otvoril chladničku minule a tam na mňa vyskočilo Labubu. Dokonca sa vraj Labubu kľúčenka dostala aj na Paris Fashion Week. Takže celebrity plus sociálne siete plus cute vec rovná sa trend, ktorý absolútne zbúral, zjedol, zničil všetky sociálne siete. Tento trend spôsobil to, že Labubu je beznádejne vypredaný kdekoľvek, nedá sa kúpiť a ak sa dá kúpiť, tak si na ňo ľudia nadhadzujú extrémne marže aj v obyčajných obchodoch. Ja tuto v okolí v Prahe som videl pár večierok, kde predávali Labubu, ale ide o fake, ktorý má tiež vlastný názov. Volá sa La Fufu.
ale k tomu sa tiež ešte dostaneme. No a samozrejme prišli resellery, ktorí radi nakupujú tieto trendy veci a potom na tom zarábajú extrémne love a na jednej resellerskej stránke som našiel nejakú limitovanú Labubu edíciu, ktorá stála tuším, že $7,000, proste absolútny pretlak. No a k dnešnému dňu tento elfík so šibalským úsmevom, ktorý chce robiť dobré veci, ale podarí sa mu vždy urobiť niečo zlé, tak ho opísal samotný Pop Mart, vygeneroval $429 miliónov a pomohol dvihnúť celkový obrat firmy Pop Mart na takmer 2 miliardy. Plyšová hračka niekomu spravila život. Extrém. No ale čo je najdôležitejšie, podobne ako keď bol trend Stanley Cup, launchla sa nová kolekcia a ľudia sa išli zabiť, tak presne to sa deje aj z Labubu. Ja som vybral nejaké TikToky, ktoré si teraz spoločne môžeme pozrieť. Našiel som asi nejaký grand opening obchodíku, kde predávali tieto Labubu vecičky a takto nejak to vyzeralo. Úplne to rozobrali. Za 12 stotín, ty kokos. Nič tam nezostalo, chápeš? To je absolútne prehrotené. Jak sa tam tlačia do obchodu. Koľko aut tam zrazu prišlo na to parkovisko. Ale nie som si úplne istý, či toto je naozaj kvôli Labubu. Je to tu síce napísané People going crazy over Labubus, ale nikdy není potvrdené, že naozaj išli do obchodu si tie Labubu kúpiť. Môže to byť hociaká iná udalosť, len je tam napísaný text a keďže Labubu je dneska trendy, tak to pritiahne views. Okay, I'm just gonna get one, alright? It's just one, alright? How bad could one be? It's not that expensive, it's not, well, I mean, I have to get it a friend, Jeden right? stačí. I mean, who's he gonna talk to? He's gonna get bored. And Že dvaja. what if they get sick of each other? You know, they need a third guy. And honestly, I have 3. To je presne o tom, že kúpite si jedného, potom zrazu 2, potom 3 a zrazu ich máte 40. Takýchto TikTokov je extrémne veľa, lebo to je veľmi virálny sound. Malý kontext k tejto babe. Existuje TikTokerka, ktorá sa preslávila, alebo respektíve má celkom dosť views na videách, kde absolútne v rage strihá hlavy a ničí všetkých Labubu, ktoré nie sú rúžové. Ona totiž to zháňa rúžového Labubu, alebo teda rúžovú Labubu a vždy vyťahne šedého. I have spent over $700 trying to get the pink Labubu bro. Like, I swear to God, if I don't get it this time, I'm gonna be so mad. Oh my God, please, please. I think it might be pink. Oh my God, please. Gray! I didn't want a gray one! It's always gray! I don't want the gray one! It's disgusting! Ja osobne verím, že to je fake, že to nie je skutočná reakcia a je to len nejaká akože recesia na to, čo sa deje. Urobiť niečo takéto, aj keď je to fejkové, je to dosť prehrotené. Čo tu mám na boku? Pozrite sa samé, tieto ajíčkové, to je tak populárne teraz. A szomszédom ezt adta a favágásért. Azt mondta, szárnyakat ad. Nézzük. Bol úplne off topic. Neverili by ste, koľko českých tvorkyň na TikToku robí content o Labubu. Hej, já jsem si teď na ní omylem sedla a ona hraje, tak to jsem nevěděla. Vraj ale hrajú len fejkové. Slečna Míša má Lafufu asi. Prosím, nebifujte ma, dobre? Niektorí začali dokonca pimpovať svoje Labubu, začali ich tetovať, keďže na tento vinyl sa dá tetovať, alebo to asi iba nakreslili fixkou. Začali im normálne dávať obleky, vznikli obchody len na oblečenie pre Labubu a ešte, aby toho nebolo málo, ako v tomto prípade, niekto začal vyrábať obaly pre Labubu, aby vám ich neukradli, pretože podľa všetkého sú tie Labubu tak strašne rare, že ich ľudia začali kradnúť s príveskou. Ja som spomínal Lafufu a ono to je normálne priznaný špecifický market s falošnými Labubu, ktoré sú niektoré extrémne vtipné a veľmi zle urobené, niektoré sa veľmi podobajú tomu právemu. Vzniká taká vec, že ľudia si kúpujú schválne tých Lafufu len preto, že je to akási
odnož toho trendu. Ja osobne som však názoru, že nepodporujte tento fake market. Keď chcete niečo a je to drahé, alebo to nie je dostupné, buď na to počkajte, alebo si na to našetrite, nekupujte si fejkové falošné imitácie, len preto, aby ste boli cool. A je jedno, či je to kabelka, tenisky, peňaženka od nejakého dizajnéra, ultra drahé, fancy veci, alebo nejaká malá labubu postavička. Tiež som našiel nejaké ukážky. Poďme sa na to pozrieť. Dobre, teraz tu mám jedno video. Podľa mňa je to hrozne krásny nápad. Ten výsledok nie je až tak dobrý, hej, ale ten nápad, ten point toho je fakt super. Labubu plišáčka. A já jsem našla, že se dá doma vyrobit z ponožek, takže než bychom ho kupovali, proměnilo se to včera u ségry v takovou lafufu továrnu. Tady už vidíte náš kreativní chaos, každá jsme si ho zkusili vyrobit po svém, do toho tady probíhá ještě Lilo a Stitchmány. A já jsem potom zjistila, že máme málo akrylových fixek, že to chce nějaký barvičky, takže jsme jeli do Actionu, kde jsem potkala holky, který mě sledují na YouTube. Sehnali jsme fixky za 50 korun, dokonce i Stitche. A byly krásně pigmentovaný, takže jsme to došperkovali a Majenka si samozřejmě vybrala toho od maminky a ta radost z vyrobeného plišáčka byla kouzelná. Je to pekný nápad. Dieťa chce trendy plišáka, nedá sa zohnať, poďme si ho vyrobiť, spravím z toho content, je to virálny content. Nedopadlo to úplne najlepšie, tie plišáky, proste nebudeme si klamať, ale sa zrobili to decká, mali DIY projekt, je to kreatívna činnosť a to je to, čo na tom fakt mega podporujem. No a Lafufu, videá sú trošku vtipnejšie, túto typkyňa otvorila zo Sheinu Lafufu. Jakí sú dokrútení. Škaredo namalované zuby majú. Aké je to ľahké naletieť, nie? Dneska. Toto je hrozne dlhé video, typkyňa hovorí, že nedokázala kúpiť reálneho Labubu, tak si nakoniec kúpila Lafufu a si robila nejaký stream alebo čo a urobila unboxing. Tak takto nejak vyzerá ten Lafufu. OK, toto je ale prehrotené, hej. To je hrozné, to je hrozne škaredé. Prečo je plešatý? To čo otvorila? Však to je Winnie the Pooh, ne? OK, tak toto je... Komu? Ja milujem tieto reakcie na to. Wow, tak ale ten bol dosť extrém. No, musíme pochopiť, že Labubu nie je ani prvý, ani posledný takýto trend. A čím ďalej postupujú sociálne siete, čím viac ľudí má prístup k sociálnym sieťam, tým častejšie a kratšie budú tieto trendy podľa mňa trvať. Niekto s niečím príde, dá si to na seba nejaká celebrita, urobí to nejaká celebrita, je okolo toho hrozný hype, častokrát sa ani nevie prečo, proste len preto, že to je, tak to je trend, ale po nejakej dobe to skape. Nejakí ľudia na tom extrémne zarobia, iní zase prídu o nejaké peniaze. A to je krásny materialistický kolobeh overconsumption dnešnej doby. Čo viac mám k tomu povedať? Mám niečo proti Labubu? Čo ja viem, asi nie. Nejak extra ma to nefascinuje. Som rád, že som spravil toto video, lebo som tomu aj ja bližšie pochopil a aspoň som prišiel na to, čo to vlastne je. Myslím si, že to tu nebude úplne dlho a ak to tu dlho bude, tak sa to stane rovnakou súčasťou našich životov ako napríklad Hello Kitty. Mala obrovský boom, dneska už ani tak nie, ale stále sú ľudia, ktorí sú veľmi hlboko v tejto Hello Kitty komunite a nosia to. Čo mi však príde absolútne choré a neuznávam to, je fakt, že sa ľudia idú zabiť, že dokážu byť netolerantní, že sa dokážu pobiť, že dokážu sa urážať kvôli tomu, že si vystali radu a niekto nakúpil pred nimi 10 Labubu miesto jedného, čo inak by ma tiež nasralo, čiže obe strany sú v tomto zlé. Myslím si, že tolerancia z ľudí každým dňom mizne a z toho je mi dosť smutno. Chcem vás uistiť, že nemusíte byť súčasťou každého trendu, aj tak to trvá iba chvíľku a nebojte sa, nie ste menej cool, keď nemáte Labubu, nekupujte si Lafufu, lebo podporíte tým zlú vec. Nedajte sa obľúbnuť influencermi, celebritami a populárnymi vecami natoľko, že stratíte samých seba. Majte kritické myslenie a skôr ako si niečo kúpite, zamyslite sa, či na to máte peniaze, či to naozaj potrebujete, alebo to len veľmi chcete, lebo je to trend a videli ste to na sociálnych sieťach a chcete byť cool. A možno som starý dzedo a vôbec nechápem tomuto trendu, keď máš na to rozdielny názor alebo akýkoľvek
názor, budem rád, keď ho napíšeš dole do komentáru. Určite budem rád, keď hodíš like a subscribe na môj kanál, zastav sa na mojom Instagrame, kde tiež tvorím pekné veci, alebo na streame Selassie Extra. Ak ma chceš podporiť, pridaj sa k našim členom a tu si môžeš pozrieť predošlé videá, ktoré som vytvoril. Ďakujem za sledovanie a uvidíme sa čoskoro.